Predstavujeme vám GoChef, fantastický prístroj 8 v 1. Už nepotrebujete miesto na objemné kuchynské prístroje. Odteraz máte všetko, čo potrebujete pod jednou pokrievkou. Stačí nastaviť program na grilovanie, pečenie, fondue, pomalé varenie, dusenie, varenie na pare, vyprážanie alebo preváranie. Za minútu máte úžasné jedlá a toto všetko v jednom prístroji. Navyše sa jednoducho používa. Stačí nastaviť teplotu a čas. Dokonca ho môžete nastaviť na nižšiu teplotu, využiť pomalé varenie a na konci dňa si vychutnať fantastický guláš. GoChef sa zahreje dvakrát rýchlejšie ako teplovzdušná rúra a ušetrí vám 50% energie. V GoChef môžete priamo pripraviť aj zmrazené potraviny. Nastavte čas a o chvíľu máte bez námahy pripravené chutné jedlo. A vďaka vysokokvalitnej nepríľnavej vrstve môžete vysmážať s minimum oleja, ideálne na menej kalorické raňajky. Niektoré nepríľnavé povrchy obsahujú chemikálie, ako napríklad teflón, ktoré môžu preniknúť do jedla. GoChef však má špeciálny neteflónový povrch a vy môžete preto bez obáv bezpečne variť pre vašich najbližších. Ako súčasť tejto špeciálnej televíznej ponuky od nás spolu s prístrojom GoChef dostanete aj túto snímateľnú 5-litrovú nádobu, ideálnu na prípravu gulášu, káry, cestovín, zemiakov a chili con carne. Tiež dostanete túto mriežku perfektnú na prípravu zeleniny a rýb a túto spodnú mriežku na pečenie mäsa. Ako špeciálny bonus tiež dostanete tento košík s držiakom na fritovanie a môžete si tak doma vypražiť vlastné šišky, krevety alebo rybie prsty s hranolkami. V rámci tejto exkluzívnej televíznej ponuky získate aj túto úžasnú kuchárskú knihu plnú skvelých receptov. Je na čase variť jednoducho. Nepreplňte si kuchyňu objemnými spotrebičmi. Ušetrite čas, miesto aj peniaze s týmto fantastickým prístrojom GoChef 8 v 1. Zavolajte na číslo uvedené na obrazovke a objednajte si ten svoj ešte dnes. Zavolajte teraz.